Vítajte pri ďalšom týždennom prehľade z webu kiščena.cz. Na začiatku sa pozrieme na telefón Realme 12 Pro a Pro Plus, o ktorých už unikli nejaké informácie, zatiaľ neúplne všetky, ale tá hlavná novinka sú fotoaparáty, takže my radšej začneme tou vnútornou špecifikáciou, kde je Snapdragon 7S Gen 2, batéria, ktorá má 5000 mAh a k tomu dostanete 8 alebo 12 GB RAM, podľa toho akú verziu si zvolíte, 128 alebo 256 GB interného úložiska. No ale čím najviac sú tieto telefóny zaujímavé, okrem toho kruhového veľkého modulu na zadnej strane, ktorý sa má podobať na hodinky Rolex napríklad, znamená modrá strana, modrý kruh, zlaté lemovanie, tak sú hlavne fotoaparáty na zadnej strane. Pretože Realme tvrdí, že prinesie akúsi revolúciu, najmä v oblasti zoom objektívov. Telefón by mal mať totiž na zadnej strane primárny 50 megapixelový snímač od Sony a periskopický teleobjektív, ktorý má 64 megapixelov a je to senzor OmniVision. Ten dokáže až 120-násobný digitálny zoom a trojnásobný optický zoom. Ohnisko tohto fotoaparátu by malo byť zhruba 80 mm, pokiaľ viete, čo to znamená, to je ako objektív na bežnom fotoaparáte. Uvidíme teda, ako sa Realme pri takomto veľkom zoome podarí hlavne zastabilizovať samotný záber a tým, že človek v podstate pri fotografovaní tak či tak trochu hýbe rukou, aj keď sa na to sústredí, už len ten váš samotný dých, keď dýchate, tak vlastne sa telo jemne hýbe, takže si neviem úplne predstaviť, ako bude vyzerať fotka, ktorú vyfotíte cez 120-násobný optický zoom. Ostatnú špecifikáciu bohužiaľ aj ceny nevieme, ale určite sa máme na čo tešiť, takže pokiaľ vás zaujímajú takéto novinky, klikajte na náš web kiščena.cz hneď po konci tohto videa, ale teraz prichádza druhá novinka, o ktorej sme písali, Oppo Reno 11F. Áno, vy na pozadí vidíte Oppo Reno 11. 11F je akási updateovaná verzia, ktorá má trošku inak usporiadané fotoaparáty na zadnej strane a pri modrej variante mramorový dizajn, ale poďme postupne. Na prednej strane nájdeme AMOLED displej o veľkosti 6,7 palcu, Full HD plus rozlíšenie, obnovovacia frekvencia 120 Hz, podporuje 10-bitové farebné pokrytie a nechýba ani čítačka odlačkou prstov, ktorá je takisto integrovaná v displeji. Čo sa týka vnútrajšku ešte, tak je tam Dimensity 7050, 8 GB RAM, 256 GB interného úložiska, v dispozícii aj 6 GB virtuálnej ramky, kapacita batérie 5000 mAh, podporuje 67W rýchle nabíjanie. Oppo Reno 11F bude mať certifikáciu IP65, nájdete tam prednú selfie kameru, ktorá má 32 megapixelov a hlavný fotoaparát, ktorý má 64 megapixelový snímač, k tomu má 8 megapixelov širokouhlý a 2 megapixelové makro. Tento telefón by sa mal dostať postupne do Európy, Indie aj Singapuru. Uvidíme, či teda s označením Oppo Reno 11F príde aj do Čiech a na Slovensko. Spoločnosť Samsung predstavila novú radu Samsung Galaxy S24, kde sú tri telefóny S24, S24 Plus a ešte k tomu aj S24 Ultra. Tieto tri telefóny sa samozrejme rozlišujú veľkosťou displeja, ale dokonca aj hranatosťou, alebo ak chcete zaoblením. Ten najmenší a stredný, to znamená klasická 24 a Plusko, majú oblé hrany, ale Ultra už bohužiaľ z hranatela a dokonca aj keď je zo špeciálneho hliníku vyrobené tieto telefóny, ktoré pomaly používa aj NASA, ako oni píšu na svojich stránkach, tak aj tak pôsobí v ruke trošku hranato, ale zase tam nájdeme v tele ukrytý S Pen. Poďme však postupne. Najviac sa Samsung chválil nie špecifikáciou, ale funkciami AI. Čo to znamená? Zaujímavou funkciou je pre vás aj to, že môžete volať s niekým, ktorý to nerozpráva vašim jazykom. To znamená, voláte s Francúzom, vy na ňo napríklad hovoríte anglicky, on na vás hovorí francúzsky a na displeji sa vám to v angličtine prepisuje jeho hovorené slovo rovno do textu. To znamená, že nepotrebujete nejakého dodatočného úplne tlmočníka. Nie je to ešte hlas versus hlas, je to teda hlas na text, ale predsa len je to akýsi posun. Zatiaľ však nenájdete možnosť češtiny alebo slovenčiny, ale Samsung priznáva, že aj na tomto pracuje a do budúcna by sa tam mal objaviť táto funkcia. Ďalšou možnosťou je akýsi AI zoom alebo mazanie rovno na fotografiách objektov. To znamená, že buď niečo, čo sa vám nepáči, vymažete z danej fotografie, ale pokiaľ ste napríklad niečo odfotili veľmi krivo a chceli by ste dopočítať ako keby zvyšok obrázku pri narovnaní, tak sa to môže takisto prostredníctvom AI udiať. Tentokrát už ale budete mať možno vodoznak, že to AI dopočítalo zvyšok obrazu, aj v metadatách danej fotografie to bude zapísané, že to bolo AI upravené. Samozrejme, pokiaľ niečo len zmažete scény, tak sa tam táto informácia nezapíše. Tieto zaujímavé AI nástroje, ktoré Samsung má, tak by sa mali dostať aj do nových foldov, teda posledných foldov a skladacích telefónov od Samsungu v nejakom softvérovom update. Čo sa však týka špecifikácie, tak klasická S24 má 6,2 palcový Full HD plus display, väčšia Pluska má 6,7 palcový Quad HD plus display. Pokiaľ vás zaujíma vnútorná špecifikácia,
špecifikácia, tak úložiska samozrejme aj rámky si budete môcť trošku vybrať, ale aby ste vedeli základné, tak začína na 8 GB, alebo budete mať potom 12 GB pri väčších verziách. Telefón malá S24 váži iba 167 gramov, ale zasa Ultra už 232 gramov. Batéria v týchto telefónoch sa pohybuje na hranici okolo 3880 mAh, u verzie S24 Plus je to 4755 mAh a u verzie Ultra je to až 5000 mAh. Displej, ak som nespomenul, je samozrejme OLED, alebo ak chcete Dynamic OLED display. Jas by mal mať až 2600 nitov a rozlíšenie, teda kontrast 5000 bodov k jednému. Farebné varianty tohto telefónu to je modrá, zelená alebo akási hnedá, respektíve oranžovo hnedá. Ťažko ako chlap to viem presne pomenovať. Ceny štartujú na hranici okolo 23,5 tisíca českých korún a môžu sa vyšplhať za verziu Ultra, ktorá stojí až 38 500 českých korún. Zo zaujímavostí určite stojí novo prepracovaný fotoaparát u Ultry, konkrétne ten zoomovací, ktorý by mal byť ešte lepší ako v predchádzajúcich generáciách a displej dokonca má špeciálne Gorilla Glass prevedenie, ktoré eliminuje odlesky, konkrétne tie napríklad ako keď sa pozeráte z rôznych uhlov alebo vám odráža sa niečo v displeji, tak Ultra oproti klasickým modelom S24 a S24 Plus toto má poriešené. Spoločnosť Blackview, ktorá je známa tým, že robí odolné telefóny, prichádza s novým modelom Blackview BL8000. Tento telefón áno má troška väčšie rámiky okolo displeja, ale to je práve to kúzlo odolných telefónov, že síce nevyzerajú už ako úplne veľká tehla, už sa podobajú bežným telefónom, ale nemusíte sa s nimi bať nikde chodiť a hlavne to, že keď vám niekde spadnú, tak sa rozbijú. Čo znamená špecifikácia na dobrej úrovni pre Blackview? To znamená 2,4K rozlíšenia predného displeja, ktorý má 6,78 palcov, chránenie Gorilla Glass 5. generáciou, má obnovaciu frekvenciu až 120 Hz a také jas 550 nitov. Vo vnútri telefónu nájdete 12 GB RAM plus 12 GB virtuálnej ramky. Procesor je Dimensity 7050, 512 GB interného úložiska a batéria má úctyhodných 8800 mAh. Nechýba ani 33W nabíjanie. Čo sa týka fotovýbavy, tak na zadnej strane nájdeme 50 megapixelový senzor od Samsungu, tomu 8 megapixelový ultraširoký senzor a na prednej strane je to 16 megapixelová selfie kamera. Zaujímavosťou je, že vedľa fotoaparátov na zadnej strane je aj malý displej, ktorý môžete použiť ako duálny displej, keď sa chcete napríklad vyfotiť alebo aby ste sa videli, keď sa fotíte zadnými fotoaparátmi. Čo sa týka odolnosti, tak telefón vydrží pád až z 15 metrov, môžete ho ovládať v rukaviciach a už spomínaný Gorilla Glass 5. generácie ho určite ochráni. Dobré je, že ho môžete používať až pri teplotách -40 alebo plus 80 stupňov a takisto spĺňa aj akýsi military standard 810H a už klasické IP68 a IP69 nikoho asi pri takto odolnom telefóne neprekvapia. Na záver už len povedať si cenu. Tá je okolo 460 amerických dolárov, alebo v prípade špeciálnej akcii môžete prvých 1000 záujemcov ho dokonca dostať až pod hranicou 200 dolárov, čo je prvých 100 objednávok, takže pokiaľ vás tento telefón zaujíma, tak na webe gischina.cz nájdete rovno preklik na Blackview BL8000 a budeme radi, keď poklikáte aj na náš YouTube kanál, hlavne na tlačítko odber.